Šťastný nový rok 2023. Neviem, čo mám viacej povedať. Kamoši, každopádne, no... Tento rok nebol zrovna najlepší pre YouTube a Twitch a celkovo na moju aktivitu na internete. Začal som mať súkromný život. Týmto zdravím Samka. Čau, Samko. Nefunguje to. Každopádne, no, aj napriek tomu, nikdy som nerobil takéto video a vždycky som si to chcel vyskúšať, že v podstate nejaký ten rewind time a povedať si niečo také, jak vám vždycky Spotify dáva vedieť začiatkom decembra, že jo, toľko to si počúval, toto si počúval a prečo si to počúval. Takže poďme sa spoločne pozrieť. Mám tu štatistiky pripravené ohľadom nášho YouTube kanálu a Twitch kanálu, že koľko sme toho v podstate dosiahli za tento celkom skromný rok. Čo sa týka zhliadnutí za tento rok na YouTube, to jak som povedal kokos, jak Maďor, YouTube. Funguje to! Za tento rok sme dosiahli spoločne 3743 pozretí na YouTube a celková doba pozerania v podstate toľko, koľko vy ste strávili hodín sledovaním mojich YouTube videí, tak konkrétne 80,3 hodiny. Čo sa týka odberateľov, tak tento rok nám pribudlo neskutočných 10 odberateľov, takže týmto zdravím vás všetkých 10. Vítajte na tomto YouTube kanáli a dúfam, že sa budete baviť aj po zvyšok roka 2023. Čo sa týka najobľúbenejšieho obsahu, tak najviac vás bavilo video Mesiac staré, otvárame balík od Dukloka. Následne dve videá ohľadom Vianoc na Oldcrafte. Neviem z akých dôvodov, ale 8 rokov staré video získalo 120 pozretí, konkrétne ako si urobiť intro. Na zvyšok videí, ktoré v podstate mali najväčšiu odozvu, tak bolo týchto posledných pár videí, ktoré som vydal pred týmto, takže ja vám veľmi pekne ďakujem, že stále sa na toto pozeráte niektorí. No a to je všetko z YouTube, takže poďme sa ešte pozrieť na Twitch, kde konkrétne sme odvysielali 21 live streamov, čo je dosť málo. Čo sa týka odsledovaných hodín, tak 106 hodín ste odsledovali. Klipov ste mi vytvorili 31. Na stream, ktorý mal najväčší počet divákov, bol Hráme Minecraft verziu 1.0, kde najvyšší počet divákov bol presne 10. Ty vole, ja jebem na ten breň. Chodopiče, moje diamanty! Ten kokot mi odjebal diamant. Prekročili sme 150 followov a ja som slúbil, že za 150 followerov spravím druhý drunk stream. Prvý sme mali za 50, takže druhý bude za 150. Za 150 followov spravím svoj druhý drunk stream v živote. Kto si? Mišo. Čau Mišo, počúvaj, akurát streamujem. Áno, moderujem ti v česte, takže hej. Ale... Jaj na piči, to si ty. Čau Mišo. Stop it. No a to je, čo sa týka mojej tvorby, všetko. Ešte na Instagrame sme prekročili 300 followerov, v chemickom krúžku 270 členov, za čo vám veľmi pekne ďakujem. Určite choďte na náš Discord a followujte môj Instagram. No a to bude všetko pre tento rok a pre toto video. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste ma sledovali. Kokos, počul som čo, mesiac? No a to bude všetko, vidíme sa budúci rok. Lúči sa s vami, brácha, nedožívajte mladosť a čaute.